dnes tu sedíme, dnes ste si povedali áno, vytvorili ste krásny život, dali ste život Patrikovi a čo je dôležité, dali ste mu domov a lásku. Chcel by som vám popriať úprimne a som z toho aj rád, že sme dnes tu, aby ste boli stále trpezliví, aby ste si vážili vlastne sami seba, aby ste mali tú česť voči sebe samým. Možno v živote nebudete mať len jednoduché veci, možno prídu aj problémy, ale stále majte na pamäti, že ste v tom dvaja. Na zdravie. You're strong, then you're weak. You bound my soul free.